Takže čaute! Znova vás vítam u ďalšieho videa. Teraz som prišiel z dovolenky. Zdržala som aj video tohoto Mogu. Tak to bolo z tej dovolenky. A teraz som prišiel domov a ideme si všetko ukázať, čo som si tam kúpil a našiel. Tešte sa. Takže, ukážem vám najskôr magnetky. Takže, takéto božie oko. Nie, no, mi to bolo, ale... Božie oko, takýto hrad, alebo čo to je, teraz takéto okrúhle mám dve. A potom mám takúto, kde je viac obrázkov, taký most, potom je tu tiež viac obrázkov, neviem, také hrady, neviem čo, tiež je tu taký hrad a tu je ďalší hrad. Takže, ešte musím vám povedať, že bol som v takom obchode, kde som si kúpil tieto magnetky a ešte ďalšie dve veci z tohto. A bolo to tam akože dosť lacné, mali tam také oleje alebo čo, ja neviem, strašne dobre to voňalo. Niektoré nie, ale väčšina strašne dobre voňalo. A magnetky boli po 50 centov, po eure, všetko úplne v pohode. Bolo to tam celkom vlastne v tom obchode. Teraz si ukážeme, čo som si kúpil v tom obchode, v tomto, čo som mal aj magnetky. Ešte som to neodbaloval. Je takáto malá korytnačka z mušli. Takže, môj malý braček mal takúto, ale modrú, bez klobúka. Prvý deň, čo si ju kúpil, jej odsekol skoro všetky nohy. Tieto oné. Aj hlavu. Takže, no, čo už. Potom tu máme z ďalšieho, z toho istého obchoda. Stalo to 50 centy. 50 centov, hej. Za takéto pekné. Vyzerá to skoro ako reálne, keď sa na to pozriete. A ono sa to vlastne takto položí na zem. A takto to tam má stať. Za 50 centov. Dobre. Drží. A dnuka si môžete dať dačo. No. Ďalšia vec, čo budem na tom natáčať videa, aj fotku, všetko, sú kamene, ktoré sú priamo z mora, ktoré sa splýva s Čiernym morom a s Bielým morom. Proste normálne tam máte proste tmavo-modré more a slabo-modré. Takto sú proste pri sebe tie mora. Jedno a druhé. A vidíte tam rozdiel. Sú to tieto kamene. Nejdem ho dôvať, lebo je tam strašne veľa. V ďalších videách vám všetky ukážem. A teraz je moju najobľúbenejšiu vec, čo som si kúpil. Postavičku. Akože balenie tam nie je až také ťažké, ale trvá to dlho. Pobrejcík. Takže je to Max Verstappen. Max Verstappen, hej. Vlastne jemu by sa mala kývať hlava. Kývať hlava by sa mu mala. A to je asi všetko. Hej, dobre. Skoro 20 eur to stalo, ale to nevadí. Lebo v tých obchodoch na obed alebo ráno majú ceny. Toto napríklad tam stalo 11,50 a večer to tam stalo okolo 17 alebo 18 eur. Lebo vlastne veľa turistov tam chodí večer. Tieto zdražujú ceny, aby si to kúpili. A potom viac zarobia. Takže, no. A vlastne tunak máte, že sa dá aj vo formule. Tunak, neviem prečo je to čierne, ale... Aha, tu je Sergio Pérez, toto je Max Verstappen. Max Verstappen vo formuli, aj Sergio Pérez. A Sergio Pérez je aj ako normálna postavička. Takže
Na toto video to bolo všetko. Vidíme sa u ďalšieho. Čaute.